Čo to tu máme? Jim Beam chce položiť svet pre tréningoviek. Že ASAP za 13,50, skoro pol kila. Čo si? Povedzme si na rovinu, že kráľom pre tréningoviek, či chceme, či nechceme, je tu náš Jardo. A povedzme si na rovinu, že asi to Dalibor nejakým spôsobom vycítil a vytvorili toto neskutočné dielo, pretože 7000 mg citrulín malátu v 17 gramovej odmerke, k tomu betain skoro 2,5 g, glycerol, betain, tyrozín, taurín, 200 mg kofeínu, synefrín, B12, dobre, glycerol 1000 mg, to je nič, to si povedzme na rovinu, že to je hobby. Beta-alanín, to má tá pretréningovka len zrejme ako efekt, pretože ak chceme mať efekt taký ako máme mať, tak je tam treba zvoliť aspoň 4 gramy na deň, čiže aspoň dve odmerky tohto ASAP. Betain potrebujeme aspoň tých 2000 mg, aby sme dosiahli účinnú dávku, ale pri dvoch odmerkách už sa to veľmi približuje extrémne nadúpaným pretréningovkám napríklad od Jara, pretože za tú cenu, za tú ukrutne zabitú cenu je to proste bomba. Čiže aj keď si dáš dve odmerky, dostaneš také rakety citrulínu a ostatných zložiek, včetne kofeínu, pretože 400 mg kofeínu už je dosť. Dostaneš 2000 taurínu, 500 mg cytikolínu a ďalších zložiek, ktoré sú na dnešnú dobu moderné, tak je to proste bomba. A ak si užívateľ má vybrať medzi, povedzme, Vejny Galaxy alebo Jim Beamom a nebude brať ohľad na to, že je fanúšik Vejny Galaxy alebo fanúšik Jim Beamu, ale ak bude rozhodovať pomer cena, výkon, tak určite Jim Beam. Dobre, ale ak ťa zaujíma kvalitná pretréningovka bez stimulantov, tak mrkni na topset.shop. Čo skoro pribudne aj kofeínová raketa, takže sa máte na čo tešiť. Takisto za rozumných podmienok, žiadne prestrelené ceny, takže určite ma sledujte a čakajte aktualizácie. Čus!